Sobota 11. mája 2002. V tento deň sa v Göteborgu završila cesta slovenskej hokejovej reprezentácie na svetový trón. Život naozaj stvára všakovaké kúsky. Ešte 3 mesiace predtým bola nálada v našom hokeji hlboko pod bodom mrazu. V optimistickej nálade odlietali slovenskí hokejisti na zimné olympijské hry v Salt Lake City. Mnohomesačné úsilie o uvoľnenie hráčov z NHL už na prvú fázu malo priniesť vytúžený cieľ – postup do hlavného turnaja. Lenže do detailov plánované zloženie mužstva na jednotlivé zápasy sa zosypalo ako domček z karát už v úvodnom súboji s Nemeckom. Príchody hráčov na poslednú chvíľu, žiadna možnosť na zohratie sa, priniesli kyslé ovoci. Gól Rumricha na začiatku druhej tretiny pri vlastnom oslabení a ďalší z hokejky Bendu pri presilovke začali posúvať smelé postupové plány Slovákov ku katastrofe. V polovici zápasu nasadil tréner Fields aj Žigmunda Pálfiho, ale ani ten nepomohol k uzvratu. Zúfalý nápor našich v závere priniesol tretí gól v našej bránke. Katan sa zahral na slovenského Kata. Všetko bolo iné, ale to nie sú žiadne výhovorky. Proste mali sme vyhrať a dneska sme nevyhrali a ako ja som tak sklamaný, som ešte v kariére nebol ako teraz. Ja si myslím, že nám chýbalo asi troška srdca. Iba vysoké víťazstvo nad Lotyšskom mohlo ešte rozdúchať iskričku nádeje. Začiatok mali Slováci skvelý. V 11. sekunde Štimpel otvoril skóre. Lotyši vyrovnali z presilovky zásluhou Fandulsa. O 2 minúty však Pardaví napodobnil Štimpela a Slovensko opäť viedlo. Ťahanica o góly pokračovala. Zásluhou Maciejevsky sa Lotyši poprvý raz v zápase ujali vedenia. Šance na výsledok, ktorý by vyvolal postupovú nádej, stúpli po góle Ľubomíra Višňovského a ďalšej presnej strele Roberta Petrovického. Keď sa gólovo presadil aj Demitra, viedlo Slovensko už o 3 góly. V poslednom dejstve už skórovali iba Lotyši, ktorí nakoniec uhrali remízu 6-6. Tá pre Slovensko znamenala repete Nagana. Dneska sme do toho išli, že chceme vyhrať. Mali sme kročík od toho, nepodarilo sa to. V podstate pre nás turnaj skončil a olympiáda skončila. Po prehre s Rakúskom hrali slovenskí hokejisti s Francúzskom o to, aby neskončili poslední. V smutnej, presmutnej atmosfére potešili aspoň 2 fakty. To, že sa vrátili všetci hráči z NHL, ktorí mohli, a že Slováci ukázali, ako vedia hrať hokej. Francúzov porazili 7-1, keď sa hetrikom zaskvel Marián Hossa a gólovo sa k nemu pridali Štimpel, Handzuš, Pardaví a Rastio Pavlikovský. Sklamanie z neúspechu bolo obrovské. Napriek tomu si už v Salt Lake City hráči zo zámoria v duchu prisahali, že na druhý vrchol sezóny určite prídu, ak im to povinnosti v kluboch dovolia. V hlbokom rozčarovaní začala tlieť iskra, ktorá zapálila hokejové srdcia a pomohla vytvoriť kolektív silný navonok i vo vnútri. Najprv však čas musel zahojiť rany. Nebolo ho veľa. Je to veľmi smutné, ale aj tak si myslím, že nikto na svete nie je tak smutný z toho, jak práve my. Nech nás súdia nie len podľa toho, ako to dopadlo, ale nech nás súdia podľa toho, čo sme všetko chceli urobiť. Nevždy všetko vyjde. Utápať sa v hokejovom žiali nebolo kedy. Bolo treba myslieť na svetový šampionát vo Švédsku. Reprezentačné mužstvo sa skladalo postupne. Začiatok prípravy absolvovali iba hráči z domácej súťaže. Až v ďalšej fáze sa pridávali legionári z európskych líg. Väčšina hráčov zo zámoria sa mala k mužstvu pridať až v úplnom závere prípravy. Šatan s Bondrom až v dejisku šampióna. Aj preto neboli výsledky v príprave práve uspokojivé. 2 prehry so Švédmi na domácom ľade, 2 s Čechmi.
Posledné vystúpenie proti Čechom v Brne však dalo šance na mierny optimizmus. Brnianská hala Rondo pripravila tretiemu súboju Česka a Slovenska v rámci prípravy na majstrovstvá sveta veľmi športové a žičlivé prostredie. Aktivita našich priniesla ovocie v polovici zápasu pri presilovke v podobe vedúceho gólu Tomíka, ktorý sa k mužstvu pridal v Brne. Česi vyrovnali rovnako pri presilovke 5-4. Postarala sa o to zlínska formácia. Na konci celej akcie Lešku a Marušáka bol Pivko. Slovensko malo v druhej tretine optickú prevahu, ktorú dokázal zúročiť na druhý gól. Milo krásne vysunul Roberta Petrovického do brejku a ten, hoci musel spracovať skákajúci puk, ukázal výborné narábanie s hokejkou. Proti jeho blafáku bol brankár Salfický bezmocný. Brankár Staňa rozohral, ale neurobil to práve najšťastnejšie a Marušák vyrovnal na 2-2. O malú chvíľu sa český tím poprvý raz v stretnutí ujal vedenia. V obranom pásme veľmi dobre zakombinovala trojica Ujčík, Čajánek a Vlasák a posledne menovaný upravil stav stretnutia na 3-2 pre domácich. Našim reprezentantom však stačilo iba 19 sekúnd na to, aby stav opäť vyrovnali. Robert Tomík šikovne tečoval strelu a dal svoj druhý gól v stretnutí. Česi však znovu naklonili vývoj skóre na svoju stranu a opäť sa o gól postaral zlínsky útok. Zakončovateľom bol aj tento raz Pivko. Zdalo sa, že Česi si vo vzájomných stretnutiach zaknihujú jubilejné 20. víťazstvo, ale Slováci korunovali zatiaľ svoj najlepší výkon v príprave zaslúženým vyrovnávajúcim gólom, keď Uram šikovne dotlačil puk za Salfického chrbát. Remíza vo veľmi dobrom stretnutí bola úplne spravodlivá. Pred odletom na posledné dve prípravné stretnutia do Švajčiarska, odkiaľ sa výprava presunula už priamo do Švédska, mali tréneri o zostave jasno. Rysoval sa tím, ktorý by mohol byť úspešný. Do mužstva sa po 4 rokoch pauzy vrátil aj obranca Jerguš Bača. Keď tá forma vydrží po dobu 3 týždňov, keď nám pôjdu presilovky a oslabenia a dáme sa dokopy ako mužstvo, tak si myslím, že by sme mohli zahrať lepšie ako na minuloročných majstrovstvách sveta. Dôležitý bude štvrťfinálový zápas, pokiaľ sa dostaneme až tam a ja dúfam, že hej. No a tam už je to hob alebo trop, tam môžeme buď všetko vyhrať alebo všetko prehrať. Partia sme dobrá, poznáme sa veľmi dlho a ideme na majstrovstvá pripravení dobre, tak uvidíme, dúfam, že spravíme dobrý výsledok a napravíme si trochu reputáciu z posledných olympijských hier. Slovenskí hokejisti zamierili na juhozápad Švédska do Göteborgu, druhého najväčšieho mesta kráľovstva a najväčšieho švédskeho prístavu, známeho aj jednými z najväčších lodeníc na svete. Mesto, ktoré vzniklo začiatkom 17. storočia a hala Scandinavium, boli dejiskom majstrovstiev sveta po druhý raz a po 21 rokoch. Na Slovákov čakali v Göteborgu 3 súperi v základnej skupine, postupne nováčik v elitnej kategórii Poľsko, nepríjemná Ukrajina a jeden z favoritov turnaja Fínsko. Povinnú jazdu za postupom do druhej fázy turnaja začali slovenskí reprezentanti proti Poliakom a neponechali nič na náhodu. Bondra splnil už v 4. minúte základnú úlohu dať čo najskôr vedúci gól, hoci ten pôvodne pripísali Šatanovi. Keď Orsák pridal druhý gól, na ľade už bolo iba jedno mužstvo, to slovenské. V druhej tretine sa gólostroj našich trochu zastavil. Do listiny strelcov sa zapísal Tomík dokonca v oslabení, no záverečné dejstvo prinieslo opäť vietor pred poľským brankárom Javorským. Ako prvý fúkol do gólovej píšťaly Ľuboš Bartečko. Asistovali mu Šatan s Bačom. Pri góle Richarda Lindnera si kapitán Miroslav Šatan pripísal už 3. asistenciu v stretnutí a Slovensko viedlo 5-0.
To ešte nebolo všetko. Rastislav Pavlikovský pridal 6. gól. Z gólovej strely sa potešil aj Robert Petrovický. Výsledok 7-0 hovoril za všetko. Ešte nikdy slovenskí reprezentanti nezačali šampionát tak bezproblémovo a ľahko. Druhý súper, Ukrajina, to už bolo čosi iné. Na rýchlych Ukrajincov si bolo treba dávať veľký pozor a hoci to naši vedeli, začiatok trochu zaspali. Potrestali ich vedúcim gólom Procenko. Našťastie iba viac ako minútu sa súper tešil z vedenia. Robert Tomík, ktorý od prvých minút na šampionáte hýril streleckou aktivitou, vyrovnal. Miroslav Šatan si pripísal už 4. asistenciu na šampionáte. Ešte pred prvým odchodom do kabín sa rozhodol k strele takmer od modrej čiary Miroslav Hlinka a vylepšil náladu na našej striedačke. Lenže aj začiatok druhej tretiny slovenskí reprezentanti zaspali a už v 50. sekunde vyrovnal Salníkov. Bolo treba pustiť sa do súpera znova, lenže vyrovnávajúci gól Ukrajincov priniesol na naše hokejky zvýšenú nervozitu, ktorú potrestal Bobrovníkov a súper po druhý raz v zápase viedol. Slováci však už vtedy boli psychicky odolným mužstvom a po spolupráci s Linkom vyrovnal obranca Ladislav Čierny. O necelú minútu už boli na koni opäť naši, keď ďalší obranca Richard Lindner svojím druhým gólom na šampionáte upravil na 4-3. Súper hrízol až do samého konca, aj v tretej časti hry mal lepší nástup a Cyrul vyrovnal. Bol to však opäť Richard Lindner, ktorý aj v tomto stretnutí pokračoval v ceste za titulom najlepšie strieľajúceho obrancu majstrovstiev a dal víťazný gól. Po víťazstve 5-4 malo Slovensko postup do druhej fázy definitívne vo vrecku. V súboji s Fínskom, ktoré do stretnutia so Slovenskom nedostalo ani gól, išlo o víťazstvo v B skupine i o to, kto pôjde do druhej fázy s plným bodovým ziskom. V bránke sa poprvý raz predstavil Jan Lašák, ale hneď prvá strela skončila za jeho chrbátom. Postaral sa o tom Jetinen. Slováci na 12 minút prišli o Petra Bondru, ktorý sa pustil z zápasy s Altom, čo u Bondru nebýva zvykom. Aj sa to prejavilo. Peter ťahal v pasovačke za kratší koniec. Obaja dostali trest 2+10 minút. Pri presilovke 5-4 zvýšil na 2-0 pre Fínov Kálio. Potom, čo Hagman zvýšil v druhej tretine už na 3-0 a pri kvalite Fínov bolo jasné, že z prvého miesta postúpia oni. Takmer 165 minút nedostali fínsky brankári na šampionáte vo Švédsku gól. Až prišiel Dušan Milo. Najskôr sa len zastreľoval, ale potom nemilosrdne prestrelil brankára Markkanena. Znížil na 1-3. Slováci tak utrpeli prvú prehru na majstrovstvách sveta. V nadstavbovej F skupine čakali na našich prvom zápase Švédi. Rovnako ako s Fínskom, aj v tomto zápase Slováci prehrávali, keď nechali prejsť celým klziskom Niklasa Andersona. V poli bola hra dlhé minúty vyrovnaná, len vyrovnávajúci gól z hokejky Slovákov neprichádzal. Na začiatku tretej tretiny nám k nemu pomohol nový hráč v tíme Hardyho Nilsona Kim Jonsson. Šatanovi sa vyplatilo forčekovať, zachytil Jonsonovu rozohrávku a vychutnal si brankára Sala. Svoju streleckú parketu si rovnako ako s Ruskom našiel obranca Dušan Milo. Najskôr sa opäť trochu zameriaval, ale potom skvelou strelou vymietol rok Salovej bránky. Slovenskí reprezentanti dokázali zvrátiť zápas 0-1 na konečných 2-1 a stáli pred bránami štvrťfinále. Švédom nepomohla ani záverečná powerplay.
Pred zápasom s Rakúskom sa slovenská súpiska rozšírila o Ľubomíra Višňovského. Priletel aj so Žigmundom Pálfim, no ten mohol hrať až od štvrťfinále. Skore zápasu otvoril Robert Tomík svojím 3. gólom na majstrovstvách sveta. Naši mali skvelý úvod stretnutia, po Tomíkovi sa do streleckej listiny zapísal aj Vladimír Orsák. V 13. minúte už bolo 3:0. Autorom gólu bol po spolupráci s Lindnerom a Naďom Rastio Pavlikovský. Zdalo sa, že o osude zápasu je rozhodnuté. V druhej tretine však sedeli naši až príliš často na trestnej lavici a v oslabeniach prišli tresty. Najskôr z hokejky Setzingera a pri ďalšom dvojminútovom treste znížil Herbert Hohenberger na rozdiel jediného gólu. V druhej prestávke bolo v našej kabíne umývanie hlav a sprcha pomohla. Svoj prvý gól na šampionáte vo Švédsku strelil Ľubomír Višňovský. 5. gól z hokejky Richarda Lindnera, jeho 4. na šampionáte, priniesol do našich radov patričný pokoj, ktorý nenaštrbil ani ďalší gól Rakúšanov z presilovky. Slováci kontrolovali vývoj zápasu a gólom Bartečka nakoniec zvíťazili 6-3. Štvrťfinále bolo úplne isté. V zápase s Ruskom už išlo iba o prestíž. Takto aj na ľade vyzeralo, naši mali opäť skvelý nástup a do gólového útoku zavelil Miroslav Šatan. Do konca prvej tretiny získali Slováci až 3-gólový náskok. Najskôr strelil svoj premiérový gól vo Švédsku Ladislav Naď. Potom Peter Bondra ukázal, prečo je vyhláseným strelcom. Z uhla neuveriteľne prudkou strelou prekonal Podomackého, ktorého vystriedal Sokolov. Lenže rovnako ako s Rakúskom sa naši chlapci dopustili zbytočných faulov a v oslabeniach inkasovali. Koznev znížil na rozdiel jediného gólu. Potom sa začali gólové preteky. Peter Bondra, rovnako ako pri svojom prvom góle v stretnutí, opäť z ťažkého uhla napriahol k strele a Slovensko viedlo 4-2. Po kontre Rusov a góle Prokopieva strelil svoj prvý gól na šampionáte aj Michal Hanzuš. Naši viedli opäť o 2 góly 5-3. Rusi sa ešte raz pokúsili o zvrat. Nepríjemný Sušinský opäť pri presilovke znížil na 4-5, lenže posledné slovo, rovnako ako v zápasoch s Fínskom a Švédskom, mal náš obranca Dušan Milo. Po víťazstve 6-4 sa naši museli rýchlo zbaliť, pretože ich čakala cesta za štvrťfinálovým súperom Kanadou. Do Karlstadu museli slovenskí reprezentanti cestovať autobusom takmer 300 kilometrov, preto mali budíček skoro ráno. Navyše im organizátori pripravili nemilé prekvapenie, keď im povedali, že sa musia vysťahovať z göteborského hotela Gothia Tower. Nebolo to nič príjemné pred ťažkým štvrťfinálovým zápasom. Ním sa vlastne skutočné majstrovstvá začínali. Bol to súboj ako remeň. Naši nastúpili v zostave už s Pálfim, ktorý hral v útoku so Štimpelom a Bondrom a vytvorili super trojicu. Do prvej šance sa v stretnutí dostal náš Lindner, Kanaďania sa spoliehali na zdrvujúce brejky a dostávali sa neraz pred brankára Lašáka. Ten mal plné ruky i nohy práce. Jeden z brejkov vyšiel Kanaďanom v 13. minúte. Puk potiahol Whitney a Heatley poprvý raz prekonal Lašáka. Vyrovnať mohol Jozef Štimpel, ale nebol úspešný. Škoda. Lenže zahmieť mohlo aj na druhej strane. Lašák však bol vynikajúci. Na začiatku druhej tretiny hrali Kanaďania presilovku a Slovensko dostalo gól, o ktorom musel rozhodnúť až videorozhodca. Kapitán Ryan Smith sa síce dotkol puku korčuľou, ale potom predsa len hokejkou usmernil puk za Lašákov chrbát. Prehrávali sme 0-2 a to nevyzeralo dobre. Poďme chlapci ešte v záverečných sekundách. Bondra.
Pred brankou čakal úplne voľný Višňovský. Bondra prepásol tu možnosť záver. Strieľajme, lebo už bude koniec. Gól! Gól! Poslednú sekundu! Peter Bondra konečne prelomil čaro Jeana Sebastiana Giguèra. Kanaďania dostali gól do šatne, a to poriadny. Peter Bondra sa ukázal ako hokejista, ktorý sa vie skvelo orientovať v obranom pásme súpera. Vynikajúci úvod druhej tretiny dokázal obrovské morálne vlastnosti chlapcov okolo kapitána Miroslava Šatana. Bol to práve on, kto definitívne vrátil Slovákov späť do zápasu. Pri presilovke 5-4 sa dokázal pretlačiť pred Giguèra a bolo vyrovnané. Rovnako ako v zápase so Švédskom, aj v zápase s Kanadou dokázali slovenskí reprezentanti zvrátiť priebeh zápasu. Alfy. Bondra. Gól! Gól! To bol gól! Giguère! Giguère! 3-2, 4. minúta, 37. sekunda. Peter Bondra si svoj pušný prach nechal na tie rozhodujúce chvíle. Táto strela bola skutočne nechytateľná. A to Peter Bondra mohol dosiahnuť v stretnutí aj hat-trick. Z jeho spolupráce s Pálfim boli Kanaďania doslova zúfalí. Dvojica sa dostávala do šancí, chýbalo iba trochu viac šťastia. Posledné sekundy, posledná pol minúta. Nebol to offside, pán rozhodca. Pozor na Kanaďanov, pozor Lašák. Ešte šanca, nie je to gól. Húj, chlapci, udržte to záverečné sekundy, to nie je možné. Aj vy viete hrať hokej, výborne. A teraz puk ide, nebude to zakázané uvoľnenie, záverečné sekundy. A jeden musí ísť po hráčovi. Je tam Žigmund Pálffy. Tu sú Kanaďania a môžeme dať gól. Žigo! To je offside. A koniec! Hurá! Hurá! Slovensko postupuje do semifinále majstrovstiev sveta a stretne sa so Švédskom. Aj keď sme prehrávali 2 góly, mužstvo stále verilo, že ten gól tam padne a nakoniec sa to prelomilo. Oni tiež cítili, že tomu tlaku musia raz podľahnuť. Peťo, myslíte si, že ten gól sekundu pred koncom druhej tretiny, že zlomil Kanaďanov? A vôbec, vy ste vnímali čas? Ja veľmi nie, ale určite nám dal silu a takú si myslím, že seba uvedeme do ďalšej tretiny, lebo už sme vtedy verili, už sme zatlačili ku konci a sme si verili, že do ďalšej tretiny, že to prelomíme a aj sa to podarilo hneď na začiatku. Mirov gól, čo sa týka presilovky a potom ďalší prišiel ako 5-5. Si myslím, že boli to veľké góly a čo sa týka mňa ako strelecký, tak si myslím, že tie góly, ak prídu pravý čas, to je jedno, kto dá ten gól, ale ak budeme hrať ako mužstvo, tam je naša sila. Po návrate z Karlstadu do Göteborgu sa slovenskí reprezentanti opätovne ubytovali v hoteli Gothia Towers, ktorý je spojený s veľtržným centrom i halou Scandinavium, takže na štadión to mali hokejisti na skok. 2 hodiny pred zápasom začali naši reprezentanti po skupinkách prichádzať do haly a viacerí si cestu do šatne skracovali cez okno. Švédi zasa na dvore hrali futbalové bago. Aj od výkonov brankárov záležal výsledok semifinálového zápasu. V bránke domácich skúsený Tomi Salo, v našej od zápasu k zápasu sa zlepšujúci Jan Lašák. Hneď v úvode pomohla Lašákovi po Andersenovej strele Žrtka. Na druhej strane sa do vynikajúcej šance dostal Orsák, ale lapačka Sala bola rýchlejšia. V 18. minúte Dálen lákal za bránku našich obrancov.
Lindner to nevydržal, nasledovala prihrávka na Axelsona a Švédi viedli 1-0. Švédi hnaní tribúnami začali tlačiť stále viac a viac. Lašák sa v bránke poriadne potil. Na začiatku druhej polovice zápasu udreli 3 korunky po druhý rad. Ubránili sme sa švédskej presilovke, ale nestačili sformovať rady a Thomas Johansson dal druhý gól. Prehrávali sme rovnako ako s Kanadou o 2 góly. Chlapci, posledné sekundy našej hry v oslabení a už je náš hráč na ľadovej ploche Orsák a môže ísť dopredu. Poď, Mado! Gól! Gól! 1-2! To bola ukážková akcia. Vlado Orsák spokojom Angličana dáva náš prvý gól a je to dobré, je to kontaktný gól. Skvelé to robil Orsák. Trafil do ľavého horného vinkla, ani Salo nemal nárok. Teraz Ľubo Višňovský, vystrel Ľubo, alebo daj! No, jej! Pozor, je tu Švéd a vynikajúco Lašák. 3 minúty pred koncom zápasu došlo k zákroku, pri ktorom tuhla krv. Hedin zákerne narazil Šatana na mantinel. Všetci strepli. Miro Šatan je však tvrdý chlap a Švédom sa pomstil dokonale. Vedí teraz vynikajúco pozične, ale ešte máme puk. Upokojiť ho trošku. Tak, Bondra. Štimpel, Bondra. Štimpel. Ešte Štimpel. Kde je gól? Kde je to gól? Ešte gól! Gól! Hurá! 2-2. Vynikajúco. Miro Šatan 2-2. A čo sa Švédom nepáči? Čo sa im nepáči? Musí to byť gól. 2-2, 18. minúta, 2. sekunda. V predĺžení stáli pri Lašákovi všetci bohovia a Jano predviedol zákrok z kategórie zázračných. Už sa mohli domáci tešiť po miliónovej šanci Andreasa Johanssona. My sme sa naopak mohli tešiť, keby sa presadil Jozef Štimpel. Predĺženie sa skončilo bez zlatého gólu. Na rad prišli samostatné nájazdy. Na ľad už prišiel Uhdalén. Aj prvé semifinále malo jasného favorita a ten prehral práve po samostatných nájazdoch. Výborne! Janko Lašák chytá prvý samostatný nájazd. A tu je Miroslav Šatan, kapitán Slovenska. Vyrovnal na 2-2. Proti nemu Salo. Miro Šatan nedal. Druhým Švédom na samostatné jazdy je 29-ročný kapitán švédskeho týmu Jörgen Jönsson, hráč Färjestadu BK. Výborne! Tentokrát ľavý betón. Peter Bondra, 5 gólov na šampionáte. Proti nemu Salo. Peter Bondra, držíme ti všetci palce, celé Slovensko. Nedal. Na rade je najproduktívnejší Švéd v NHL v poslednej sezóne. Druhý najproduktívnejší hráč po Iginlovi Národnej hokejovej ligy Markus Näslund. Rodený strelec. Teraz Jan Lašák vynikajúco, už som vykrikol za vás. Vystihol kľúčku Markusa Näslunda. Stále sme nedostali gól a máme teraz navrch, pretože môžeme ho dať. Zsigmund Pálffy bude tretím slovenským chlapcom z tej našej Janošikovskej družiny, ktorý pôjde na samostatný nájazd. Už by sa patrilo, aby niekto dal gól. A Zsigmund ho zatiaľ na šampionáte nedal. Dal teraz! Gól, gól, gól! Žigo, si najlepší! Zsigmund Pálffy predviedol, ako sa to má, vycvičil Sala. Šum hore, áno, do pravého vinkla, takže tam je možno slabina švédskeho brankára, ktorú odhalil teraz náš Zsigmund Pálffy. Vedieme 1-0. A Hardy Nilsson posiela na štvrtú sériu obrancu Magnusa Johanssona. Lašák! Fantastický! Jano chytil aj štvrtý nájazd. Teraz, ak dáme gól, postúpime do finále majstrovstiev sveta. Ešte raz. Teraz alebo niekde Richard Lindner. Richard Lindner. Náš najproduktívnejší obranca. A rozbieha sa trenčiansky rodák. Ríško, nech ti to vyjde. Dáva gól!
šatni Slovenska po vyčerpávajúcom zápase zavládla nespútaná radosť. Bolo to vidieť na tvárach hráčov, ale bolo vidno aj stopy hroznej únavy. Všetko však prevýšil fakt. Sme vo finále. Pred zápasom som si hovoril, že keby to bolo na trestne, tak by to bolo super, lebo naozaj som si veril a bola tam tá pohoda celý zápas, takže keď sa človeku darí, tak sa dobre chytá. Nebolo to ľahké, ale už som asi dopredu vedel, čo sa stane, lebo to mi vždy ide dole a vždycky čaká medzi nohy, takže alebo nejaký pohyb doľava, doprava, ale bolo to dosť riziko, ale som ho podstúpil. Nemal som to tak naplánované, úplne som to mal naplánované na opačnú stranu, ale na poslednú sekundu som to zmenil a sa to podarilo, no tak to je dať samostatný nájazd, to je asi tak 60/40 šanca, ja som len skúšal to tam dať a som to tam dal. No. Ja som veril, že na tých trestných sa tá kvalita a kľud našich hráčov prejaví, lebo ten kľud bolo vidieť na tej striedačke napriek tým obrovským emóciám. My sme si proste jednoducho verili, že to už, keď sme to dotiahli na 2-2, že to už nikto nedokáže nám zobrať. Je sobota 11. mája 2002, ale Skandinávium sa chystá veľké finále. Po 2 rokoch sú slovenskí reprezentanti znovu v boji o zlato. Na raňajšom rozkorčuľovaní vládla nálada typická pre takúto chvíľu. Sme z nervozity, trémy a vrcholného odhodlania. Tento moment je pre nás krásny. Myslím si, že každý hráč si to zaslúži, čo je v kabíne a každý je na to hrdý, že mohol to Slovensko reprezentovať a dostať sa tak ďaleko. Dnes máme obrovskú šancu získať to najcennejšie, čo v hokeji v našom ponímaní európskom existuje a myslím si, že máme mužstvo na to, aby sme to vedeli spraviť a všetci sa chceme na to pripraviť čo najlepšie. Netreba to otvárať, treba hrať so zabezpečenou obranou a nejaký ten gól už dáme a hlavné je nedostať gól. Göteborg zažil neskutočnú inváziu Slovákov. Tisíce sa ich objavilo v göteborských uliciach, v dresoch, so zástavami, optimisticky naladení. Nikto si nepripúšťal iné ako úspech. V hale diváci vytvorili pre našich reprezentantov takmer domáce prostredie. Opona sa dvíha, veľké finále sa začína. Je tam náš prvý útok Štimpelov proti prvému ruskému, ktorý vedie Bucajev, ale na buli bol Karpov. Naši vyhrali Višňovský. Bondra a Štimpel sú tam. Štimpel hľadal Pálfiho. Bondra. Opäť Štimpel. Višňovský. Gól! Gól! Po prihrávke Jožka Štimpela, ktorý perfektne našiel nášho obráncu a ten trafil dokonale. A musíme opäť z vlastnej hĺbky pokúšať sa o zdolanie toho ruského obranného múru. Podarilo sa nám to Pálfi. Ale na modrej nikto nebol. Výborný teraz Šatan. Je Štimpel ešte. Ale Šatan si našiel na gól! Bondra gól! 2-0, Peťo Bondra, využívame prvú presilovú hru. Busev, Sušinský. Maxim Sušinský je vynikajúci dribler. Milo Zatonský. Dobre, Štrbák. A už je Slovensko v plnom počte, lenže Rusi sú v akcii. Pozor, šanca, gól! Lašák sa neskoro presunul a ten nebezpečný Maxim Sušinský, ktorý je takým nenápadným všadebolom, znižuje a to je veľmi zlé. Peter Smrek sa bude musieť vrátiť do stredného pásma. Hneď ho napáda Savčenkov, ktorý hrá na majstrovstvách sveta iba druhý zápas. Nahradil zraneného Gusmanova na krídle Liašenkovho útoku. Výborná pozícia! Gól! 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 Fantázia! Michal Hanzuš asistoval v 27. minúte. Opäť odpovedáme. Maxim Sokolov ťahá po tretíkrát puk zo svojej siete. Ešte raz sa na to pozrime. Miro Šatan to dobre atakoval. Našiel si priestor, dostal prihrávku a od Korčule, áno, Korčule Kozneva sa odrazil puk trochu so šťastím, ale silnému týmu, odvážnemu šťastie praje.
Andzuš zodpovedne si plní defenzívu, vpredu je Miro Šatan, môže ísť sám, ľavo má Bartečka, Miro má obrovská príležitosť, ale Sokolov ho vychytal. Antipov. Kovalenko. Bola nepríjemná situácia, gól. Bože, ani neviem, ako ten gól padol, ani Lašák to určite nevie. Ruský útočník tam bol na chvíľu sám pred bránkou. Puk sa k nemu odrazil a Petkov hokejky zasiahol ruský útočník, ten puk po strele Kalinina. Potrebujeme dostriedať, pretože už sme unavení. No, neviem, či to nebol offside. Dobre naši zabojovali, ale Rusi sa zase dostávajú k puku. Zatonský, je pri ňom Rastio Pavlikovský, Prokopiev a Rusi držia útočné pásmo. Sušinský padá. Bude sa vylučovať, ale to bolo za čo? Pán rozhodca, gól. Sušinský. 14. minúta, 15. sekunda, 3-3. Rozhodca signalizoval, že vylúči slovenského hráča, ale Maxim Sušinský, ktorý vyzerá v tej brane ako lúpežník, nám dal vyrovnávajúci tretí gól. Posledné 2 minúty riadneho hracieho času sa začali. Pozor na zase Prokopievovú formáciu. Zatonský a už pred bránou číha nepríjemný Sušinský. Ryabikín. Palfi. Môže ísť dopredu. Žigo, poď, ľavo má Bondru. Tyčka, gól! Dávame gól! Peter Bondra, jeho druhý zásah. V 18. minúte a 20. sekunde dáva Peter Bondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Presne 100 sekúnd. Peter Bondra, jeho druhý gól na majstrovstvách sveta. Ešte raz. Pozrite sa, tu bola chyba Rusov, ktorí sa zabudli. I Sušinský, i Prokopiev za našou bránou. Žigmund Palfi dobre zapracoval a Peter to trafil. Krásny gól. Priatelia, 1 sekunda do konca finálového stretnutia. Toto už nemôžeme prehrať. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. Sme majstri sveta. Keby ste to nevedeli, sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no country. It isn't hard to do.
nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Keď som malý chlapec, som sa pozeral na Fetisova, na všetkých. Dneska som to ja, neverím. Hovorím, že keď to raz zažiť, tak to je bol najkrajší sen a dneska som si ho splnil. Verili sme si, čož je veľmi veľká vec a veľmi dôležité pre mužstvo a si myslím, že mali sme to super kolektív, na ktorý som veľmi hrdý. Niekedy si hore, niekedy dole a treba veriť. A pozrite sa, stali sme sa majstrami sveta. Z haly vyrazili noví majstri sveta na otvorenom autobuse na hlavné Göteborské námestie, kde ich vítali stovky fanúšikov, slovenských i švédskych. Prezident Medzinárodnej hokejovej federácie René Fasel práve tu odovzdal Miroslavovi Šatanovi cenu pre najužitočnejšieho hráča. The most valuable player. V šatni prišli potom na rad aj tradičné cigary. Každému z chlapcov sa donekonečna točil v hlave finálový film. Aké krásne je byť majstrom sveta. Možno, že mi bude trvať niekoľko rokov, že keď si uvedomím, že sme majstri sveta. Ale najviac si to uvedomujem, keď si prečítam nejaké noviny, nejaký starší hráč zo Slovenka, neviem, Jozef Kolonka alebo niekto iný, že majster sveta z toho roku, že 78 alebo 86, tak teď mi to odkryje, že vlastne, že ten rok bude pri mne a že sa mi to podarilo. Som naozaj rád, že mám všetky 3 medaily teraz a bude ešte určite nejaké úspechy prídu a dúfam, že tá kolekcia bude ešte väčšia. My sme verili od začiatku, že cesta, ktorou sme sa dali, je správna. Všetky okolnosti, ktoré sa stretli na olympiáde, sa postavili tak, že jednoducho sme neboli schopní urobiť niečo viacej a veľmi nás to mrzelo a my sme veľmi radi, že sme mohli v tomto prostredí, na tomto turnaji ukázať skutočnú silu slovenského hokeja, aj keď nie za účasti úplne všetkých najlepších hráčov. Ale pri tejto skladbe mužstva si myslím, že sa vytvorila jedna vynikajúca partia, ktorá mala vysokú ambíciu a dokázala ju dotiahnuť do konca. Mňa obrovsky teší to, že vlastne toto je taký nejaký výsledok trojročnej spoločnej práce ľudí, ktorí to so slovenským hokejom myslia naozaj vážne a seriózne a dnes môžem povedať, že aj podľa toho postoja ľudí z IHF už nás akceptujú a veria, že do tej prvej sedmičky patríme.
To, čo sa dialo ešte dlhé týždne po návrate majstrov sveta, to Slovensko nezažilo. Jedna autogramiáda striedala druhú, každý chcel privítať majstrov sveta, každý chcel autogram. Aj preto sa už hráči tešili na augustové hokejové leto v Piešťanoch. Hokejové leto zakončili exibičným zápasom majstrov sveta proti čakateľom. Bola to vynikajúca propagácia hokeja, diváci si prišli na svoje. Hokejové predstavenie však malo predovšetkým charitatívny podtext. Nadácia Slovenské hokejové nádeje, ktorú vytvorili práve naši hokejisti v NHL, odovzdala hokejovú výstroj prvým talentovaným hráčom zo sociálne slabších rodín. Piešťanským divákom zasa ukázali víťazi stretnutia, čakatelia, že aj oni vedia urobiť rovnaký vláčik ako majstri sveta. Ja som veľmi spokojný tým, že tí všetci chalani, ktorí tu boli, prišli si zatrénovať, prišli si trošku užiť aj tie zábavy okolo toho a zase sa dali dohromady na to, aby niečo fungovalo aj do budúcna. Verím, že tá budúca sezóna každému jednému z nich vyjde a že budú všetci zase zdraví a že budeme mať aj budúci rok dôvod na to, aby sme sa s hokejom tešili. A nielen počas tej sezóny, ale hlavne na jej závere počas majstrovstiev sveta a potom, aby sme mali zase chuť si pripraviť ďalšie hokejové leto. Úplnou bodkou za sezónou 2001-2002 bolo vyhlásenie ankety Zlatý puk o najlepších hokejistov sezóny v divadle Andreja Bagara v Nitre. Ceremoniál príchodu hviezd v ničom nezaostal za príchodmi hollywoodských filmových hviezd na oceňovanie Oscarmi. V sále divadla bolo možné stretnúť množstvo hokejových osobností z minulosti i súčasnosti. Gala večer, ako sa patrí. V nominácii brankárov sa rozhodla porota jednoznačne z troch kandidátov. Najlepším brankárom je Ján Lašák. Medzi obrancami to bolo vyrovnanejšie. Titul kráľa obrancov si odniesol Ľubomír Višňovský. V
Tvrdý boj sa očakával o pozíciu najlepšieho útočníka. Víťazne z neho vyšiel kráľ nahrávačov na šampionáte Žigmund Pálffy. Veľké napätie zavládlo aj pri hlasovaní o najlepšieho hokejistu Slovenska v sezóne. Úsmev na tvári nakoniec zaihral Petrovi Bondrovi. Ja som si to možno zaslúžil, ale si myslím, že každý iný ako v našom ústve. Či už je to Dušan Milo, alebo Jano Lašák svojím spôsobom boli ako najlepší. A si myslím, takéto maličkosti ako príklad vyhodenie puku alebo dobrý obranný zákrok, tieto nám pomohli k konečnému víťazstvu. Slovenskí hokejoví reprezentanti sa ziskom titulu majstra sveta navždy zapísali do myslí občanov tohto štátu. Nadviazali na vynikajúce tradície skvelých slovenských hokejistov z éry Československa. Prvá časť z nich sa dostala do slovenskej hokejovej siene slávy, ktorú otvorili na Bratislavskom hrade. Prvými laureátmi sa stalo 10 vynikajúcich osobností. Ladislav Troják, Sten Mikita, Jozef Golonka, Vladimír Dzurila, Václav Nedomanský, Peter Šťastný, Jan Starší, Ladislav Horský, Michal Polóni a kanadský novinár, bratislavský rodák George Gross. Hokej mi veľmi veľa dal. S hokejom som celý život žil. Moja rodina ma podporovala, aby som skutočne tento šport vykonával. Pomohli mi moji spoluhráči, s ktorými sa veľmi rád stretávam a myslím, že završenie mojej kariéry bude vtedy, keď už posledný krát si obujem korčule a poviem, teraz je dosť a už nejdem na ľad. Ale znova ma prehovorili, že by som mohol za tých starých pánov aspoň urobiť to kolečko. Bol som teraz v Prahe, keď Gusto Havel, moje pravé krídlo, mal 60-ku. Ešte stále ma to na tú ľadovú plochu ťahá, ale je to obrovské vyznamenanie. To je sviatosť oltárna pre hokejistu, to je sieň slávy. A to si musí skutočne u nás každý jeden uvedomiť. Ja si to uvedomujem veľmi vážne. Možno mnohí naši ľudia ešte nevedia doceniť, čo to znamená. Je to niečo najvyššie, čo v hokeji môže sa stať a čo môže človek dosiahnuť. To je skutočne táto uvedenie do sieni slávy. Sieň slávy je aj pamäťou národa a hokej zlatým slovenským pokladom.